je tak víno! Mami, ale to však sú tu. Áno, pôjdeme víno. Už viem. No, aj to má nápadno. Niektorí tu môžeme byť aj doma. To je rovno. Mucha dračaný, to meso už dneska. Hrady na Slovensku dobité, len potom pri bitke pri Rozhanovciach už jeho moc slabla a vlastne Robert ho pozbavil a on vlastne zomrel na Trenčanskom hrade a tým pádom to už nepamätám, lebo už som bol jak Rintintín. Takže potom začali tieto Tak ako, že halušky v nej a... Takže to bola veľmi dôležitá vec pre dielmajstra. Z ďalších takých vecí, ktoré dielmajster mal, no samozrejme to bolo ešte nabíjanie, to s tým sa udúfával ten prach a aby to mohlo vystreliť. Tak to by tak asi bolo všetko z tých ručných osobných palných zbraní alebo ručných zbraní, ktoré mal. Máme tam vystavené potom tam pri tom. Takže mal prilbu a môžeme ísť čo? Strieľa. To musel mať stacionárky, aby tam mal nejaký ohník. Dobre, takže otvorte ústa a ideme strieľať. No radšej hen tam. Neboj sa, orechy sú tam nimi. Takže strieľame! Len jedna šupa. Ježišmaria. Dobre. Stačilo. Máte stříny v uchu? Ja tak hovorím, ešte pred jednou, dobro. Tak skúsme, budú zajtra, že...
floreo, bianco amore virginale, totus adeo, novo. Per lo frec del brun temporal, noglai sarai vers afar, e dirai al che smonta là. Jedinému kvôli rodákovi z Tematína, ktorý sa tu narodil v 1665 roku 16. decembra. Bol to Mikuláš Berčený, bol hlavný veliteľ Rákociho vojsk pri povstaní, ktoré prebiehalo okolo roku 1700-1710. Takže on sa narodil na tomto hradu a na tomto hrade a preto vlastne tá mramorová tabula už tu kedysi bola tu od roku 1889 do roku 1919. Bílý svítí se mezi horami, zdi bašty palácové pěkně spravený. Stala se vám rychlá novina, poslal král Ferdinand svého hejtmana, grofa Mikuláše z města Salva, aby ho on potrestal, sám zlého syna.